ľudová hudba Verbum, cymbalová hudba Primáš, no a samozrejme muzika Milana Rendoša. A kde sa krstí, nesmie chýbať ani krstný otec. Miško Smetanka. Je mi obrovskou cťou pokrstiť takýto naozaj veľmi krásny album, ktorý počúvam odkedy vyšiel. A je to naozaj veľmi výnimočná chvíľa, že toľko výborných ľudí a skvelých muzikantov, výborné kapely z východného Slovenska, že sa stretli v takomto krásnom projekte, ktorý vlastne spískalo nové folklórne štúdio, a my hovoríme na východe, že New Folk Studio v Raslaviciach. Ja som tak rozmýšľal, že slávnostne, čím takým by sme pokrstili takéto CD-čko, keďže je vianočné. No nič lepšie, ako bobaľky s makom mne nenapadlo. To je také naše východňarské trochu. Chcel by som popriať tomuto novorodeniatku, aby naozaj nielen stále znelo, lebo ono ináč počúvateľné aj v lete. Tá muzika je naozaj taká krásna, ktorý ešte ste to nepočuli, že sa to dá kľudne počúvať aj v lete, je to nádherné, nenájdete tam žiadny gíč ani nič podobné. Ale ešte by som mu chcel popriať, aby vlastne stanovilo nejaký taký veľmi príjemný, vyšší štandard ľudovej hudby, ktorá vlastne si myslím, že v východe zažíva naozaj svoju zlatú éru. Takže Stanko, ak dovolíš. Ja sa krestím s bobaľkami i s makom. Krestím sa s bobaľkami i s makom, i s mliekom, i s maslom. A mene strana. Maláša, i Primáša, i Šarišovcov, i Vúku, i ľudové ľudí, Milana Rendoša. Amen. Chcel by som mu za krestného otca, to tak na východze že podrečovalo, alebo hovorilo, alebo hutorolo, že chce sa, že im nás píšu, tak rečovalo u nás, že keby krestný nezašpíval krešňatku nejakú píšničku, ono by nebolo potom vesele. Takže ja by som teraz jednu zahral a zašpíval, je z takého Bars starého súdka. To už dneška ľudí Bars neznajú, bo na isce je Bars stará, takže samozrejme aj pre CD-čko, pre všetkých prítomných účinkujúcich a pre všetkých vás, účastných tohto aktu, jednu pieseň pre vás. Ďakujem pekne, dámy a páni, kým sa nám náš krestný naštímuje. Nedá mi nepovedať pár slov, ja teda dúfam, že to nebude znieť ako nejaké klišé, ale chcem sa naozaj veľmi úprimne poďakovať všetkým ľuďom, ktorí boli akýmkoľvek spôsobom zainteresovaní do tohto albumu, do tohto CD projektu. Je mi naozaj veľkou cťou tu dnes stať s týmito skvelými hudobníkmi, speváčkami a spevákmi, ktorí odvedli naozaj fantastickú robotu. Boli to nádherné chvíle, ktoré sme mohli stráviť spoločne, bolo to veľmi inšpiratívne pre mňa. Veľa vďaka, ja tlieskam vám, páni muzikanti, speváčky, speváci. Nemáme nespomenúť potom ďalších ľudí, mojich skvelých priateľov, ktorí tomuto projektu naozaj dôverovali natoľko, že sa ho rozhodli finančne podporiť. Takže veľká vďaka patrí pánovi Jozefovi Beňovi a firme Kotva. Pánovi Slavomirovi Pilárovi, Pilár Trans Bardejov. A
za mediálnu a reklamnú podporu ďakujem pánovi Tomášovi Udičovi a regionálnemu týždenníku Svidnicko, Stropkovsko, Bardejovsko. A v neposlednom rade každopádne vám všetkým za to, že ste sa tu dnes stretli naozaj v takomto hojnom počte, čo svedčí o tom, že naozaj ten folklór je tu na východe živý. A verím, že ešte dlho takýmto živým zostane. A je to naozaj potom na nás, aj na vás, aj na nás tu na pódiu, aby sme ho udržali v takom stave, v akom ho chceme zachovať ďalším generáciám. Takže držme si palce. Chcem vám preto teda všetkým popriať naozaj krásne, šťastné a veselé, milostiplné, ale taktiež tradičné Vianoce. Ďakujem ešte raz. Ľuľaj, beľaj, sám Syn Boží, nemôžem zaspať, mamko moja, bo zlé gazdové nastávajú, v nedeľu ráno drevo rúbajú, do mojich pejzran trysky skákajú. Ľuľaj, beľaj, sám Syn Boží, nemôžem zaspať, mamko moja, bo zlé gazdy nenastávajú, v nedeľu ráno zoli zlívajú, do mojich pejzran zoli stíkajú. Ľuľaj, beľaj, sám Syn Boží, nemôžem zaspať, mamko moja, bo zlé parobci nastávajú, v nedeľu ráno karty hrávajú, do mojich pejzran karty skákajú. Ľuľaj, beľaj, sám Syn Boží, nemôžem už spať, mamko moja, bo dobré divočky nastávajú, v nedeľu ráno vinky vývajú, a mojich pejzran s nimi prikrývajú. Už ešte predtým, ako sa úplne rozlúčime, chcem požiadať všetkých, aby si zaspievali no jedine to, čo nájdete ako najdôležitejšie na novom CD-čku. Keď sme prišli povinčovať. Boże,
majce.